Si to nabije ešte jedno. Uprav sa, ty kokos. No, ja som to bol, ja. Hovorím, že vy ste jak tí traja panáci, čo si zle robia. To ty oni, myslíš na to gramofóne s tou kriedou? To som inak dlho nevidel už tú rozprávku. Že oni robia iba mne zle. A ty nám zle nerobíš. Nie, ja ťa kopem, režem, stýlim, hej. No, Porež ma ju daj. Tu podcast to neporež. Pozri na Beza, ten nemá manévr. Bez duchov úplne strieľa. Pozri, že Kate, kokos. Čo robíš? Pozri si, kde mám nožíka. Kaťo. Juro, prečo si ten Gate rozjebal do piče? Bude pekné rifle, ty kokos. Bezovi tu už nič nestrieľa. Koko, čak to nehorí do piče vyjebané. To je kokos. To je kokos. Juro, ty si prijebaný kokos. Si zajebal ten nožík, zase to dá. Prijebaný kokos. Žije. On si tak tratiaľ rifle, prejebal si kokos. Juro, tebe dobre drbe. Zase, nie? Tomu ver, že hej. Tak zase nie. Pístame Mareku. Všetko si tam teraz nadrbe. Juro, opačne. Prelež to, no. Čo, Juro, počúva, až ste rajčiny si daj na naberačku. Tebe jebe. Juro, tebe to jebe, ty vole. Ako tam máš už? Ešte tam máš krapku? Ešte tu máš, no, a ešte švajčiara si tam daj za vývrtku. Vývrtku si tam naštrobuje. Ešte nožík padol, ty vole. Čakaj, to mať pozor na oči. Pozor na nohu, Juro, pozor na nohu. Ale milá čivička sa učí. Juraj, a teraz utekaj! Juro, teraz si chytíš ten pištol do ruky. A to tam napchá. Nie, to sem do ruky zober. A teraz utekaj. Skús utekať. Všetko bez zajebané. Juro, Mareku ochráň, Juro. Máš už? Vody už nemáme nič, ty vole. Všetko vodem v gulaši. Kamarát. Som do bongaria kofolu, ty kokoca, bongo pozri. ťahací z kofoli. A tam tá báznovská, čo tam bola. To bandaska šla do gulaša, ty vole. Daj mi varechu. Dobre.